Tak čo, Miriam, čo myslíte, ktorá štvrť v Trnave sa najviac rozbíja? Vyzerá to tak, že Linčianska. A projekt Miko za mňa super. A máme tu niečo v ponuke? No odnes máme šikovne zariadený dvojizbáčik s balkónom a garážovým státím. OK, tak sa poďme na ňo pozrieť. A ktoré parkovacie miesto tu teda je? Veď predsa to najlepšie. Prídete sa pozrieť aj vy?